Od posledného gólu Viliena uplynulo len 233 dní. So slzami v očiach spomíname na tieto krásne časy a veríme, že sa ich v Arsenale nikdy nedočkajú. V úvode videa sa ospravedlňujem za šírenie nepravdivých informácií ohľadom Tima Wernera spred minulého týždňa, v ktorých som tvrdil, že Timo gól do siete Newcastlu nestrelil. Táto informácia bola nepravdivá. Príjmite moje úprimné ospravedlnenie. Timo, prepáč, že som ti neveril, že Newcastlu nedáš gól. Som rád, že si ho nedal aspoň Southamptonu. A keďže viem, že slovensky nevieš, tak ti to poviem aj po nemecky. Timo, Entschuldigung, mich ich habe nicht trustendich über ein Treffer für Newcastle, aber ich bin froh über kein Treffer für Southampton. Krásna nemčina. VAR síce muselo preskúmavať, či gól strelil skutočne Werner, no po detailnom preskúmaní rozhodca nemal na výber a gól uznal, no a pripísal ho Wernerovi. Podobný problém, chvala Bohu, nenastal v spomínanom zápase so Southamptonom, keď sa Timo vrátil k svojmu bezgólovému štandardu a znemožnil mi tak urobiť ďalšiu chybu. Werner neskoroval v jednom zápase v rade. To, že Werner dal gól, je obrovský šok. To, že si Kepa udržal čisté konto, je vec, na ktorú sme si v tejto sezóne zvykli. 17. čistý štít pre Kepu v rade. 16 krát z lavičky, 1 zo základu. 80 miliónový gólman konečne našiel svoj ideálny post, z ktorého okrem iného uplatní aj svoje manažérske schopnosti. Sparta Praha remizovala v Európskej lige na domácej pôde v ostro sledovanom zápase s Leicesterom City 0-0. Do odvety si tak tento najslávnejší český celok berie veľmi zaujímavý výsledok. Fanúšikovia Realu Madrid majú nových hrdinov. Svetové ofenzívne trio, ktoré poznáme pod skratkou MAV. Práve táto trojica zdemolovala silný Valladolid, keď nezaznamenala ani jeden kanadský bod a zabezpečila Realu ďalšie víťazstvo. Rysuje sa nám tu obrovské prekvapenie. Tak priemerné mužstvo ešte La Ligu nikdy nevyhralo. Zdá sa, že vypadnutie v Lige majstrov, ale Realu Madrid pomohlo. Zidane, ktorý je známy tým, že svoju zostavu často rotuje, tak kvôli uvoľnenému programu už tento zlý krok nebude musieť podľa vlastných slov opakovať, no a v zostavách Los Blancos uvidíme už iba tých najlepších hráčov. Fanúšikov tak svojimi výkonmi bude naďalej zabávať trojica Casemiro, Kroos, Modrič. Altube, Arribas, Blanco, Duro, Gutierrez, Garcia, Isco či Lunin. Nie, to nie je základná jedenáska Cádizu, to je lavička Realu Madrid. Čuduje sa niekto Zidanovi, ktorý je známy tým, že často rotuje, že tak tentokrát nerobí? Všetkých hráčov má práve kvôli rotácii zranených. Brankár Liverpoolu Karius si nedokázal udržať druhé čisté konto v rade. Typické. Potom, čo neinkasoval gól v zápase s Lipskom v rámci Ligy majstrov, lovil loptu zo siete dvakrát v derby zápase s Evertonom. Oveľa viac sa darí jeho kolegovi na hosťovaní. Pre zmenu Alisson si udržal čisté konto v Unione Berlin už druhýkrát po sebe, no a fanúšikovia The Reds už volajú po jeho návrate. Klopp viní za prehru v derby hlavne vietor. Ako náhle sme mali loptu na svojich kopačkách, začal fúkať silný vietor. Zaujímalo by ma, ako silno fúka v zápasoch Manchester United. Počul som, že im za posledné 2 roky fúkalo menej, ako nám za posledných 5. Svetová zdravotnícka organizácia plánuje veľké zmeny. Medzi najrizikovejšie povolania počas pandémie koronavírusu plánuje okrem zdravotníkov zhradiť aj stopérov Liverpoolu. Toto náročné zamestnanie si vyžiadalo ďalšiu obeť – Jordana Hendersona. Vyzdvihnúť musíme opäť aj stopérskú dvojicu Manchester United – Maguire Lindelof. Tá dokázala opäť nemožné. Aj z inak priemerného besta Joelintona urobila viac než len kvalitného futbalistu. Aj napriek tomu, že Diabli nastúpili len so 7 futbalistami, 2 polenami, 1 šprintérom a vytrvalostným bestom v podobe Martiala, zvládli poraziť ofenzívny Newcastle 3-1. Arsenal prehral nad Manchesterom City. Ilka Gundogan dal svojmu bývalému trénerovi šancu a povedal si, že gól tentokrát nestrelí, no Mikel Arteta svoju príležitosť pochoval nezmyselnými striedaniami a neposlaním Viliena na ihrisko. Toto sa hráčovi takýchto rozmerov proste nerobí. Wenger in. So zlými rozhodnutiami ako by sa vrece roztrhlo. Po tom, čo Barcelona umožnila Suárezovi ísť do Atletika Madrid, no a on im reálne pomáha k ligovému titulu, tak veľmi podobne sa zatiaľ javí aj hosťovanie Jesseho Lingarda z Manchester United do konkurenčného West Hamu.
Mladý talentovaný futbalista nedostával nepochopiteľne priestor cez neproduktívneho Bruna Fernandéša, no a teraz všetkým v Manchester United ukazuje, aký obrovský je to talent. 4 zápasy, 3 plus 1 a West Ham na priečkach garantujúcich Ligu majstrov. Bolo by veľmi vtipné, ak by Červených diablov pripravil o Ligu šampiónov práve futbalista, ktorého vyštvali zo svojho tímu. Nemám dôvod sa tam vracať. Polepšil som si. United je skvelý odrazový mostík do ďalšej kariéry. Pozrite na môjho manažéra. Tiež začal v United, no ako náhle prišiel West Ham, tejto ponuke neodolal. Povedal budúci víťaz v ankete Golden Boy. Zápas kola sa ale odohral medzi Burnley a West Bromwichom. Futbalová moderna pritiahla k obrazovkám veľmi veľa fanúšikov. Nie sa čo čudovať, veď sa tento zápas vysielal v samostatnom hracom čase. Taktická bitka medzi Seanom Dyche-om a Samom Allardyce-om priniesla množstvo zaujímavých okamihov aj napriek výsledku 0-0. Schalke opäť nepretrhlo gólový kondóm. Čo je ešte horšie, tú správnu dieru našli až na 13. pokus. Všetky ostatné skončili tam, kde nemali. Schalke má ale mladé mužstvo a takéto veci sa jednoducho stávajú. Veď si spomente na svoje poprvýkrát. Zúfalý a neuspokojený Dortmund už v tomto roku k svojim susedom nezájde. Nájdu potešenie niekde inde? V Bayerne Mníchov zavládla panika. Bayern, najlepší tým na svete, ktorý porazil mexický Tigers, má pod Flickom rovnaký počet prehier ako trofejí. Jedinou pozitívnou správou naďalej ostáva, že má Benjamin Pavard koronavírus. Poďme aj na iné športy. Atletika, kráľovna všetkých športov, pokračovala ďalším turnajom. Utorkové rozbehy v rámci Diamantovej ligy vyhral mladý francúzsky talent Kylian Mbappé. Ten v šprinte zdolal na prekvapenie žiadnych fanúšikov na štadióne veterána tohto športu, Gerarda Piquetho. Kým v šprinte dominoval Mbappé, vo vytrvalostných pretekoch opäť zlyhal Anthony Martial. Odbehnúť z pretekov na 10 km len 7 považuje francúzsky vytrvalec ale za uspokojivý výkon. Verejný potlesk sme tu ešte asi nezažili, preto všetci spoločne zatlieskajme pánovi Primulovi za to, že ako jeden z mála fanúšikov podporoval v zápase Európskej ligy Spartu Praha. Ďakujeme. Poďme ale do Ligy majstrov. Kreatívny výkon Juventusu priniesol starej dáme veľmi uspokojivý výsledok. Klub, ktorý je známy tým, že prepláca voľných hráčov, si z ihriska Porta odváža výsledok, s ktorým ale môžu byť spokojní všetci fanúšikovia. Prehru 2-1. V klasicky nabité štvrtky sa hrala aj zaujímavá Európska liga. Okrem zápasu Maccabi Tel Aviv Shakhtar Donetsk sa v milionárskej súťaži predstavil aj slávny Manchester United. Ten zdolal Real Sociedad jednoznačne 4-0. Nie sa ale čo čudovať. Okrem zraneného Van de Beeka nedostal žiaden z kľúčových hráčov odpočinok. Bruno hral 80 minút, Daniel James dokonca celý zápas. United majú tak aj bez Donnyho Van de Beeka v základe nakročené do 8 finále. Po sporadickom zranení sa na holandské trávniky vrátil Mario Götze. V zápase s Vitesse odohral tento futbalista len 2 minúty. No bolo skvelé ho vidieť späť. Strelcovi víťazného gólu na majstrovstvách sveta z roku 2014 sa v Holandsku zatiaľ darí parádne. Po dvojtýždňovom pátraní sme konečne našli loptu Ilkaya Gundogana. Konečne. Kým Tiger Woods vyhral v 43. Masters, Gareth Bale už vo veku 31 rokov hovorí otvorene o konci kariéry. Golfový svet sa otriasa v základoch. Novinky, ktoré nikoho nezaujímajú. Podľa portálu goal.com sa o ofenzívneho hráča Slávie Praha Abdelaha Simu začal zaujímať Arsenal. Ten hľadá cover za Viliena, s ktorým chcú Gunners vyhrať do 3 rokov Ligu majstrov. Marco Rose opúšťa Gladbach a na konci sezóny sa stane novým manažérom Borussie Dortmund, ktorá Bundesligu na rozdiel od Bayernu Mníchov nevykupuje. Farmárska Ligue 1 opäť potvrdila, že by si v nej Barcelona ani neškrtla. Francúzske PSG po výhre nad katalánskym trpaslíkom nestačilo na Monaco, ktorému podľahlo 0-2. Pevne verím, že sa vám toto seriózne spravodajstvo páčilo. Ak áno, hoďte like, komentujte. Chcete Simu v Arsenale? Píšte, komentujte. No a ak ste tu noví, hoďte odber so zvončekom. Zdraví vás Vilko, nazdar.